No dobrý deň, vážení priatelia a milovníci dobrej zábavy, a.k.a. Lexaurin fans a podobne, pretože táto hra sa normálne bez medikamentov hrať nedá. Každopádne, ja vás tady vítam. Vidím, že už na ľavo hore to vypisuje recorded FPS a ping, ty vole, odpadnem. No dobre, halúz najväčšia. Ukážeme si Puerto Rico, len tak for fun, pretože bral som to minulé na streame, chcel to strato strašne moc vidieť, že teda Puerto Rico sa nám vráti čo chvíľa do doku a bude sa to stavať. Po Atlantiku by to malo byť niekedy koncom leta alebo cez leto. S tým, že prvýkrát Porto samozrejme došlo ako Puerto Rico. Misie boli a až nesplniteľné, niektoré samozrejme splniteľné boli pre úplne ultraharcu, pre hráčov, ktorí mali topové vlajky kamufláže a nemali zrovna akože na Vianoce čo robiť, tak celé Vianoce ste mohli sedieť pred kompom a hrať od rána do večera. Od nás to robil len Bomber, nikto iný normálny to nemal, ja som to dostal ako kontribútor a misie som vyjazdené nemal, pár ľudí som poznal, čo to reálne kúpili, preto sa to hovorilo Puerto Rico. Stalo to asi $200 v podstate v preklade, alebo 220, 210, alebo tak nejako od 180 do 200 euro reálne, dolárov plus minus vďaka kurzu, to bolo drahšie, takže tú lodičku fakt nemalo extrémne veľa ľudí. Teraz sa vráti, ako v podstate ospravedlnenie za to, že to vtedy šialným spôsobom pokašľali, bola tá prvá loď, čo sa stavala v dokoch, takže to bolo ako event úplne úžasný, super všetko. A len teda to prevedenie eventu bolo akože fakt, že zaplate nám a môžete sa zahrať. Bolo to brutálne. Každopádne Puerto Rico by malo dojsť spôsobom, že kto bol ten šťastný a má ho na účte, tak za neho dostane super brutálnu kompenzáciu. To znamená, pokiaľ vyjazdíte nové misie na Puerto Rico, mali by ste dostať čokoľvek v náhrade 10-kové lode. To znamená buď dublóny, to znamená asi 30 000 plus dublónov, prípadne rovno 30-40 000 ocele, alebo ekvivalent uhlí, alebo výskumné body, to znamená výskumáky nejakých 50 alebo 60 tisíc. Malo by vás to automaticky, bolo to písané tak v tom devblogu, že v podstate kdokoľvek má Puerto Rico, tak má rátať s tým, že ako náhle ho vyjazdí znova, tak dostane náhradu alebo náhradný zdroj vo výške desiatkovej lode, tak aby ste si rovno za to vedeli proste kúpiť desiatkovú loď, novú, inú, ako budete chcieť, takže ako kto má to Porto, tak si fakt dokáže vďaka vyjazdeným misiám proste doslova pošušňať, pretože to je brutálna náhrada. A ten, kto ho nemá, samozrejme, toto je takéto videjko, že ako Porto je fakt pecka. Ja tam mám baráž na mesto Hydra vychnutú. Habči? No, takže hral som Porto, musel som dojsť do lodi, nechcel som hneď takto z rána v piatok hrať, ale proste nastala situácia taká, že na TS-ku bol som samozrejme kto iný ako Láďo Koitus, Kláďa Kočičák, to znamená a.k.a. Plačko, a od rána už tu vytváral zase proste dusno, že jemu sa nedarí, on má 4 prehry, normálne klačal tu na kolenách a prosil ma, aby som o veľký všemocný Black mu došiel pomôcť, pretože on proste má 4 prehry po sebe. A tí z vás, ktorí zabudli, ako dokáže kňučať, tak len pre vás a pripomienka toho, kto nebol na streame a nepočul, myslím, že toto sa dostane do análov. Láďové kňučanie. Ty by te chceli, chtěl by si střílet s tou republikou, ty koňomrdé, koňskej čuráku zauzenej. Ty pičo, já mu dám report. Takových reportů všechny do něj vysázím, všechny. Tohle není normálne, on tam sedí a kepuje si. Ty pičo, vlastne. No, tak ako, chápete, že proste človeka nemôžeš nehať proste ako plakať v piatok, plakať v sobotu, plakať v nedelu. Tak hneď musíš proste v piatok prísť a musíš mu chlapcovi pomôcť trošku. Samozrejme, umal sladcu mu zasa, takže kempil zadu, klasika. To len ako úvod, aby ste vedeli, prečo som zvolal Porto v piatok ráno do hry. Už sme si povedali aj prečo hrám Porto a aj to prečo hrám v piatok ráno. A tak no, a vlastne áno, preto to hro došlo, to je skvalto a zaujímavé, nemusí, nie, Vlašačík nebol pre tých milovníkov Vlaškého šalátu a podobne. Ja som tu hovoril, že chcem ísť do Brdona Šlifna, len teda bojím sa toho, že jeho sekundárky a torpeda nie sú úplne to, čo chceš proste stretnúť v Porte.
Každopádne Salem je tam taká akože fakt veľká lahôdka, ktorú by som si veľce rád vychutnal, popravde, kým o mne nevie. Pretože rád robím ten cross medzi tými loďami, vidí, že naše lode sú proste napravo dole a idú im doslova, že na čumák. To znamená, ja budem vo východnej pozícii za chvíľku, tak aby som sa k tomu vedel jednoznačne dostať a zdúfajúc, že Salema nachytám broadside. Schlieffen medzi tým začal odchádzať, čo som si hovoril, OK. Ja som myslel, že ma šupne na proxy spod a budem spod svietiť, ale nie. Schlieffen odchádza. Ja v tejto chvíli nestrelám na Schlieffena, pretože chcem dať tú prvú do Salema. Tým, že som hneď poza ostrov, hovorím, Salem tam príde, takže Salema treba dať hneď dopreč. A bohužiaľ, ako rána to bola dobrá, silná, mocná, všetko, len tých pár tisíc mu zostalo. Oni ho doklepli, čo bolo fajn. A teraz by som vás rád upriamil na to, čo mi práve robí Schlieffen so sekundárkami. Pozrite sa na to, čo hit, to za 1300, dívaj sa na to, čo mi robia jeho sekundárky. Tu som sa vyhol torpedám aj napriek tomu, že teda nemám hydro. Mierime na nadstavby, v mojom prípade, aby som ho prerazil, aj keď možno by ho to prerazil aj normálne. Takže strašné bomby dostal, 90, čo mi urobili jeho sekundárky. Za tú chvíľu, čo na mňa strela tými sekundárkami, 40 tisíc HPčiek, to bolo snáď za 20 sekúnd mi odpadlo 40, to bolo šialené. Ako kámo, toto je jediná nevýhoda fakt toho Portorika. Portoriko je obrovitánska proste bomba, čo sa týka diel, 310 mm kanóny, on je úplne topový, ale to, čo vám narobia ohne a v prípade akože fakt nemeckých sekundárok na blízko alebo iných sekundárok, kokos to vás rozumel je proste na šalát. Ja som si to povedal, že musím si počkať na hečka, pretože APčkami by som mu šupol, ale tá buržunta sa vytačala hore dole pol hry. Takže to nebolo úplne, nemalo to zmysel v tejto chvíli tým, že mám veľmi neskoro načítaný heal až za 35 sekúnd, tak nebola úplne akože nejaká tá alebo nebolo by rozumné vystreliť v tejto chvíli zbytočne úplne buržu, nedávať zámienku na to, aby na vás použila reloader, prípadne vás upalila a podobne. Počkáme si na tie hečka a na to, že kým Buržunia odpovie, tak budeme mať načítaný heal. Hlavne Rko máme aktívne, plus do toho trebalo narátať alebo počítať s tým, že naľavo bol ešte Sherman v kepe, ktorý akože mal vehementnú podporu po mne strieľať. Takže som nechcel úplne veľmi akože tu byť farmený Shermanom, predsa len hovorím, ten krížnik má proste fakt silné delá, slušný pancier, aj ten armor akože je dobrý. Radar je výborný, všetko možné je fajn, ale keďže je to zasa klasika Battle Cruiser, tak horí to jak bitevka, skilly nemáte na to, aby ste to v podstate zmiernili a zmenšili to horenie, takže nechcete veľmi úplne byť upalovaní, ak taká proste fakla na mori, ako není to úplne to najlepšie, čo môžete proste v tej lodi dosiahnuť. Treba sa tomu vyhnúť, pokiaľ sa dá v nejakom momente a v nejakej možnosti. Jednoznačne. Buržun mi zahasila prvý ohník, tu už som samozrejme točil s tým, že pôjdem na toho Shermana, vidíš, že už Shermanik už si zase našiel tú polohu, ako môže do mňa sypať, začína sa cyklón. Čož samozrejme cyklón pre radarový krížnik je zrovna tá dobrá vec, pretože NMAci vás nevidia, keďže 8-kilometrový dohľad a vy si pustíte radar na 10 alebo 12 kilometrov, tým pádom máte 2 km fakt k dobru. Tam je to výborné. Tu máme Shermana, ponorčičku. Ponorčičky už sa zobrazujú po novom. Už nemajú tie pingy klasicky na mori, ale normálne. Tuto Shermanik cúva. Prečo Sherman cúval? Asi chcel proste púšťať torpeda zjavne s najväčšou pravdepodobnosťou. Viete, že tie torpedové uhly na Shermana sú veľmi, veľmi zlé. A ako áno, ono je to určené fakt akože ako gumball, ale priorita samozrejme pre tých hráčov je, že dať nejaké to torpedo. Takže snažia sa to nejakým spôsobom povyužívať. Červen prvého opravil, druhé zahorel. Ja som si pustil radar, bohužiaľ som si nepozrel úplne presne, kde je. Takže mi tam na to prvé cvaknutie chýbalo pár stoviek metrov. Nebol úplne presne. Tu som sa celkom akože spoliehal na to, že tá salva ponad ostrovy bude proste mocnejšia, ako nakoniec bola. Tých tisíc nebolo až tak veľa, čakal som fakt, že dostane oveľa, oveľa viacej. A tu už ma niekto posiela naspäť, neviem proč. Má milá, dej mi víc, no. Johan poslal zápalné. Thunderer, toto je tá výhoda. Thunderer vás nevidí, vy máte aktívny stále radar. Thunderer vidí len, že na ňo niečo letí.
toľko dela, 9900 hečkami a dva ohne. A proste táto loď je proste mazet, to je normálne beast jak svinia. Ako Porto je fakt, Porto je proste, ja to nehrávam tak často, aj keď je to také divočina. Pardon, ospravedlňujem sa zvukové efekty, ale som taký nejaký akože, treba mi ísť na slniečko, takže pôjdem kosiť. Ne, fakt akože idem kosiť pod toto videu. Čím sa videjko nahrá na YouTube, ja si vybehnem on s kosajdou. Nech môžeme potom do večera zase robiť bordel na tom streame. A Láďo si môže pokúčať, aj keď neviem, teda bol taký frustrovaný. Hrali sme spolu, po tejto hre sme hrali spolu ďalších 5, vyhrali sme z toho de facto, tuším 5 zo 6 sme vyhrali. Bola jedna jediná prehra, ale... Byl nejakej nesvúj. A hlavne potom povedal, že je vláčený, kde spať, takže... No dobre. Tak, Thunderer. Toto bolo krásne, ja som Thundererovi túto šupol ešte za 6 litrov s dvoma ohňami, ale... Prokojtus ho proste odpadol do broadside-u. Za 40, to je ponorka, to čo ste práve videli, taký ten... To čo vidíte, tak to je ponorčička, jo. Samozrejme. Jako pod tú hladinu mu to ešte trafíte. Teraz mu tam dopadávajú tie hlbiny, tá došla fakt akože nadvrzovku ku nám, komplet. Sherman dole, podľa minimapy, akože enemáci sa točia do nás. Buržuň inak stále žije, hej. Burgiňa je proste niekde vzadu zasa picnutá. Hlade tam narval tomu Shermanovi. Sherman nie je taký nepríjemný, keď máš povedzme, že menej HPček. Vtedy je to fakt akože tá loď je taký ten pain, že stále do teba šupuje, strela, šupuje a podobne. Tam úplne nechceš proste ako s ním veľmi mať ten kontakt blízkeho charakteru. Dobre, ale zase je práve to, že ako čavo ťa veľmi nevytorpí. Teda takto, ne že by som chcel úplne toho chudiačika malého ponížiť, ale ako dve hry po sebe ho zabil Sherman torpedom. V tejto to nebolo, ale videli ste to na streame, no ako to je hodne, no. To ako keď ťa zabije Sherman torpedom, to je špatenka. A ja si tu hovorím, že obídem ich okolo, aby som nešiel akože čelne na niekoho. Prípadne na toho Shermana. Sherman bol doklepnutý, bohužiaľ ostal tam Satsuma. Incomparable sa tam proste dotáčalo, otáčalo. Bolo to celkom také akože nepríjemné. Ja som nadával, že chcem ešte damage, pretože však samozrejme Incomparable do broadside-u ja zabijem. Tými 300-kami úplne bez problémov. Satsumu takisto do broadside-u roztrhám a rád by som sa k ním dostal. Celkom som nadával, že zbytočne to obchádzam. Ja som sa nevidel pomedzi tie dva malé ostrovy proste vytočiť. Tá loď je fakt obrovská. Toto nie je proste deadlock, ktoré to otočí pomedzi dva malé ostroviky a proste si to prebehneš. Je to škoda, pretože Satsuma sekundárkami dokončila Azumu, ide na ňu úplne fullová republika. Ja tu na Satsumu bohužiaľ mám prepnuté hečka, neviem z akého dôvodu som tu mal hečka aktívne, vôbec ma napadlo to ani prebiť. Teraz keď sa pozerám spätne, tak mohol som si počkať na APčka a trafiť ho do broadside-u, ale ja som tu mal nalodované proste hečička a ako hold smola. Čakal som aj niekde nejakú ponorčičku blbosti, ale neviem, toto mi dojde celkom, že mohol som to mať APčka. Celkom ma to mrzí, viem, že som si ešte jednu túto noďo šupol a potom samozrejme Satsuma spravila to, čo mohla. Ramla repu. Repa to prežila. Je divné, ale prežila. Takže to bolo celkom nechutné. Ja som Incomparable nevidel, tak som si pomohol radarom. Hovorím, že vystrelím si ešte do Incomparabla. Beatrice Lady Nelson. To sme šupli jednu Incomparable a otáčame sa smerom hore, pretože ako nevieme, kde je Buržuň, nevieme, kde je Goliáš a vieme, že C-čko sa kepuje, predpokladáme, že je to samozrejme ponorka, kto iný by tam vošiel. Buržuňa došla do broadside Republike, Republika vycúvala priamo ku nej, na Incomparable sa blíži Thunder, Helmdaj, Satsuma, takže tam je to vybavené. No, dáš ďalší Dlhozon, tuto nám repa zomiera, ako... Čo ti poviem? Láde vyžral Incomparable, alebo ho doklepol, alebo vybojoval ho na hrote útoku, preto je pred ním aj iný Thunderer. To som si ja počkal na buržuňku, jeden taký lačný výstrel za 4 cestčumák s ohníkom, 6 litrov som dostal ja. Tu ma to celkom mrzelo, toto musím povedať, že toto je mechanika, ktorá by sa mohla trošku akože nejakým spôsobom zmeniť, pretože ja som tu išiel strieľať, a priamo som napalil vrak enemáckej lode, ktorá sa nestihla ani potopiť. Takže už v tejto chvíli tá buržuň mohla byť proste sklepaná, ale nebola.
pretože ako celé zle. Teraz samozrejme, ako kto z koho a kto z nikoho a podobne, že? Takže samozrejme, ja budem na tom akože o hodne lepšie, pretože jednak tie ohne a jednak to, že tie proste diela dávajú strašne šupy, takže to nám chalen dohorí. To bolo vybavené. Ostáva nám tu Goliáš a ostáva nám tu Balao, ako ponorčička. Goliáš, čo mi dáš? Samozrejme, videli ste, Goliáša posledná pozícia na B5, tak ako ten sa vám objaví, ja teda viem, kde sa objavil, keďže som to hral, ale aj kde bude ponorka, vám to samozrejme neprezradím, pretože takzvané tajemství, tak tajemství jedna odhalené, Goliáš bol tu, ja som sa akože tak len som mu poslal, ako není špatné, hovorím Porto a jeho dela 11 litrov hečkami ako top. Tu si hovorím, že či prepne žápečka, ja som nečakal totiž to, že otočí broadside, ja si hovorím, že pôjde čumakom a bude chcieť púšťať tie torpeda akože z lepšieho uhlu alebo z bližšie vzdialenosti. Samozrejme, tak som mal nabité hečka, môj predpoklad nebol správny, to sa mi teda v živote nestalo normálne, ale áno. Sekundárko aj tak zapalila, torpeda mysel, pretože ja som nabral rýchlosť a ja som prepol APčka, takže ham, vybavená citadela. Toto sme poriešili, mohlo to byť o kúšťoch skôr. Tu som si dal samozrejme radar, pretože ako náhle si všimnete, že svietite po tom výstrele, čo si zabili Goliáša, ktorý bol predposledná loď a chyba vám posledná a vy svietite, tak to znamená len jedno, to znamená enomácka loď vo vašom dosahu, ktorá vás vidí reálne. Hovorím si, kepol C-čko, pokiaľ ma vidí, musí byť tu hore predo mnou, niekde. Proste musí tu byť, bol tu. Tu som si stihol ešte jednu šupnúť, hovorím, dám mu tu jednu druhu a jako, síce ma chalanisko zabil, ale samozrejme, keďže nemal hapečka a ja som mal protitorpedové a protiponorkové a protilodné a všetky možné anti-warfare, submarine a podobné blbosti, tak som ho samozrejme doklepol. Jako 200 litrov s 10-kovým krížikom, ne že by bol úplne extrém, není to úplne najtopovejšie skore, povedzme, že však ako máme tu krížnička aj s 300 litrami. Tam ide skôr o to, že Puerto Rico for fun, že Stratos to minule nadával, že teda nech to hrám a to nevidel a neviem čo a blablabla a potom to na scéne bude vymýšľať, že on chce, aby sa mal Puerto Rico znova a blablabla. Tak mu to robím video pre Stratos sa v podstate na YouTube, aby neotravoval furt. Tak. 4 kg 200 nič, base expo skoro trojka, škoda takého ešte malého kúštiku, že som nikdy niečo nedožeral, aby tam bola trojčka. A som base expo, inak to bolo fajn. Každopádne, damage pozdávaný, myslím si, že je to tam aj vidno tými delami, že to delá samotné na pale 150 tisíc. 37 bolo ohníkmi a sekundárkami 8800. Hlbinným náletom sa ti, to sa ti neráta do celkového damage, to sa, alebo dá ráta. Tuším, že ráta 7 litrov bolo do ponorky, takže bolo to fajn. Každopádne kreditovo čistou to boli nahodené ekonomické vlajky bez tých super špeciálnych, bol tam 930 litrov. Len tak, for fun, v podstate Puerto Rico hneď na ráno. Videli, no na ráno, 10.00, 10.16, áno, bolo to pre mňa ráno, ja som o 9. ráno vstal a ja viem, že niektorí z vás už boli o 9. ráno v práci, už mali akože pred sebou prvý meeting, ale viete, my černí na sociálce, to proste donatik. Jop, tak toto bolo len tak for fun Puerto Rico, aby sa nepovedalo, že moje replay sú tam len s lietadlovými loďami. Aj keby ste náhodou nezabudli, tak ten posledný replay bol dobrý, že tá lietadlovka krásna, tá bola dobrá. No, jaj, 400 mohlo byť, ak Radek písal, škoda ho. No dobre, každopádne. Díky za pozeranie, sledovanie YouTube-ové zo včera, update je tam nahodený, ten vlastne bude k tomuto a ja sa idem venovať benzínovej zábave na trávniku. Tak počujeme sa neskôr na večer na streame, pripravte sa, dnes to bude masti papiky.